Ukážte mu to. Deti boli pri mne a naraz ja som spravila, že zuby vyvalila. Ja sa strašli, že sa báli. A potom o chvíľu som si dala noter. To som si spravila a schovala. A deti zase prišli a kúkali tu na mňa, jeden vážno za dočami. Tak ja tí zuby už mám aj vyvalené furt. A ty tu neprejde mať za mnou. Naraz deti prišli a ja zase som si zuby vyhodila. Ona Eva to nemôže. Tá sa toľko namorduje a ich dáva tá aj zase von. A ja to aj ľahko dám vyterať. A tí deti prišli a zase som im si zuby vyvalila von. Máčky neprišli, aj Valvoľka. Keď prídu deti k nám, vypríďte a vyvalte ich zuby, už aj budú na strážniku.